V lekárni a zdravotníckych pomôckach Omnia na Starohajskej ulici si pre vás pripravili akciu. Tantum Verde Spray Forte 15 ml, ale aj Tantum Verde Spray 30 ml. Teraflu pre chladnutie a chrípka 14 vrecúšok alebo Teraflu Forte chrípka a kašeľ, horúci nápoj 10 vrecúšok a k tomu vreckovky Kleenex. Doritricin 20 tvrdých pastiliek, Stoptusin perorálne roztokové kvapky 50 ml, Calcium chlorátum Teva 100 ml. Nedajte chrípke a prechladnutiu žiadnu šancu. Navštívte lekáreň a zdravotnícke pomôcky Omnia na Starohajskej ulici 9/B v Trnave už teraz a prekvapte chrípkové obdobie silnou obranyschopnosťou.